S vami až pod kožu. S vami až pod kožu. Každý útorok to bude na výdaj o vašich problémoch, ktoré vás trápia, či už s bankami, politikmi alebo úradmi. A nebudeme o tom len hovoriť, ale rovno vám aj pomáhať. Dnes to bude o trápení pani Anny, ktorá verila nebankovým subjektom. Nepríjemnosti, strach o život, chudoba a neprestávajúci nátlak. To je životný príbeh našej poslucháčky Anny. Potom, ako sa dostala do finančnej tiesne, požičala si od nebankového subjektu takmer 10 000 eur. S dobrým úmyslom a vedomím, že dlh určite splatí, však nepochodila. Spoločnosť od nej postupne vymáhala vyššie a vyššie sumy, ktoré skončili pri 20 500 eurách. Nenasytnej spoločnosti sa zachcelo aj jej bytu. Vtrhlo k nám komando 14 chlapov, zobrali mi všetko z bytu, na neznáme miesto to odviezli. Podala som neskutočné množstvo trestných oznámení. Po množstve nepríjemností a sťažností sa pani Anna domohla spravodlivosti. 29. januára som okresný súd vyhrala, no ale oni sa odvolali a teraz je to na krajskom súde a čakám, kedy to bude. Otázkou je, prečo sú ľudia ochotní podstúpiť takéto riziko. Väčšinou ide o životné situácie, ktoré vyzerajú na prvý pohľad neriešiteľne a človek je ochotný siahnuť po prvom možnom riešení. Viac nám už povedal psychológ Jozef Šimút. Ľudia, ktorí sú pod tlakom v chudobe, tak väčšinou konajú v strese a psychológia pozná správanie sa v strese a v tom momente ľudia strácajú schopnosť koncentrovať sa, strácajú schopnosť vnímať detaily a zároveň vnímajú len realitu teraz. Strácajú schopnosť plánovať do budúcna. On potrebuje riešiť situáciu teraz. V strese sme každý. U každého však vzniká stres z iných príčin. Preto je podľa psychológa veľmi ťažké povedať, ktorý jedinec je viac a ktorý menej náchylný na takéto riešenie svojej situácie. Čo vzniká ten stres, je u každého iné. Či to je strach o rodinu, či to je iba porovnávanie sa so susedmi, alebo čo spôsobuje ten stres, že som chudobný, že som v núdzi, je vždy rozdielne. Je jednoznačne možné povedať, že treba niečo robiť. Nevždy však ľudia vedia, ako a kde sa majú obrátiť. Riešenie existuje a je dokonca na dosah. Ľudia si dokážu s nebankovkami poskytujúcimi pôžičky pomôcť aj bez sľubov vládnej garnitúry. Na stránke Ministerstva spravodlivosti sa totiž nachádzajú anonymizované formuláre, ktoré môžu do veľkej miery pomôcť pri uplatňovaní si práv na jednotlivých súdoch. Tí, ktorí už využili tie svoje práva, tak zožali určité ovocie. Máme už aj prípady, že súdy rozhodli o odškodnení spotrebiteľov za nečestné zmluvné podmienky. Komisia pre ochranu spoluobčana spotrebiteľa radí: nezastavte sa a so svojou sťažnosťou neváhajte ísť až do Štrasburgu. Ide predsa o váš život. Ak máte podobné skúsenosti, neváhajte a dajte nám vedieť e-mailom na spravodajstvo@radioviva.sk alebo cez Facebook na stránke Spravodajstvo Rádia Viva.